Mnohí zlatníci na Slovensku tvrdia, že 14-karatové zlato je to najlepšie. Prečo potom Tiffany a Cartier vyrábajú šperky z 18-karatového zlata? Je známe, že na tvrdosť liatiny majú vplyv všetky jej zložky. Preto aj 18-karatové zlato môže byť tvrdé, dokonca tvrdšie ako 14-karatové zlato. 14-karatové zlato je navyše cenovo dostupnejšie. Obsahuje menej rydzého zlata. Konkrétne 585 dielikov z 1000 je zlato, ostatných 415 dielikov z liatine sú iné menej hodnotné kovy, napríklad striebro, meď. 18-karatové zlato obsahuje až 750 dielikov čistého zlata, preto je drahšie a hodnotnejšie. My v EGNE vyrábame šperky na mieru vo vlastnej zlatníckej dielni zo 14 a 18-karatového zlata a platiny. Ročne takto vyrobíme tisíce šperkov. Ak preferujete nižšiu cenu šperku, vyrobíme vám šperk zo 14-karatového zlata. Ak vám nerobí problém priplatiť si za šperk, ktorý obsahuje viac zlata, určite doporučujeme ísť po vzore svetových klenotníckych domov do 18-karatového zlata alebo platiny, o ktorej si povieme viac na budúce.